Bezprostredne po takom závere vyznievajú skôr tie pozitívne pocity, že sme dokázali veľmi silné družstvo Levic poraziť. Bolo to druhé krajské derby v krátkom čase po sebe. Myslím si, že obidve stretnutia mali svoju určitú kvalitu. Som rád, že dnes sme my prispeli ku zlepšenému celkovému výkonu v tomto stretnutí, tak ako to nebolo s Komárnom aj my. A myslím si, že teraz som aj v šatni zdôraznil chlapcom a stále hovorím o jednom a tom istom, že každého, my nie sme vzhľadom na túto situáciu v tomto roku nejakí skúsení ekvilibristi a veľkí basketbalisti a boli sme úspešní len vtedy, keď sme dostali súpera pod tlak. A tak ako Komárno nás dostalo pod tlak, je treba dostávať pod tlak aj našich súperov a v závere sa nám to podarilo a videli sme aj také veľké hviezdy, ako sú v družstve Levíc, dokázali stratiť lobdu a v podstate to nám otočilo už takmer stratený zápas. To znamená, na jednoduchých veciach treba stavať a treba v tom pokračovať. Snáď je ťažké v tom fyzickom vypätí tých hráčov, ktorí hrajú veľa zápasov a už je ten program nabitý, aplikovať možno tento spôsob boja do každého zápasu, ale jednoducho musíme sa to naučiť, pretože len z toho sa dá zakladať ďalšie dôležité prvky, ktoré by nám mohli pomôcť v tom našom extraligovom súperení.